ten istý Phonis. Jeden je rozjebaný a druhý je nový. Druhý je nový a normálne kokot, ona sa... Počúvaj, ty kokot. Čiže najskôr som ho vám poviem celé. Došiel som z Pítka domov, ty kokos, došla segra, že no poviem pre ten telefón, tak hovorím, že OK, ideme, lebo som potreboval jej občanku, či čo, jej rodné číslo. A došli sme do Telekomu a hovorím, že kokot, no, už mi končila viazanosť, že potrebujem telefónový. Že jaký? Hovorím, že tu 6S-ku. Že k tomu paušalu, čo mám, len k tomu, že ja potrebujem si nechať svoje číslo, k môjmu číslu potrebujem tie minúty a všetky veci, čo mám, plus ja tam mám iba sa mi zdá 500 mega internetu, že k tomu potrebujem aspoň 2000 mega internetu a k tomu potrebujem do nového telefónu simku iba s internetom. A on že... Úplne bol piči z toho, čo som mu vlastne povedal. A ja hovorím, že no proste toto potrebujem a nehodím proste, pokiaľ to nebude. A on úplne tam, že no okej, že poďme na to z iného uhla. Tak pozrel tie papiere pičoviny, takže ja chcem tento iPhone, bla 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 bla, k paušalu plus 17 eur alebo koľko a ja, že nie, ja ho teraz zaplatím a nebudem platiť k paušalu nič, že ja to mám v piči. Že ja to radšej vyplatím hneď, nech mám pokoj. On že... To sa u nás nedá. A ja hovorím, že a keď mi dáte tak raz takto krabičku telefónu a nič paušálne nebudem robiť, že ja zaplatím iba ten telefón, aby som išiel do Bratislava do App Store, aby ste mi ho proste dali. Nie, že to oni v Telekome nepredávajú ani telefón. A ja, že ty kokos. Hovorím, že OK, že a keby ho náhodou zoberiem a náhodou platím mesačne k paušálu ďalších 17 eur, že jak to spravíme s tou druhou simkou, tou iba internetovou. On že no, že 500 megová 1,50, hovorím, že nie. Ja potrebujem minimálne 2000. On že fú, neviem, 18 eur mi povedal koľko. A ja hovorím, že ty kokos, no okej. A Segra, však počkaj, že kamoška v Orange robí, ideme za ňou. A ja hovorím, že okej, že tak za chvíľu ešte možno prídeme. A sú to 22 mesiacov, kámo, ďakujem pekne. Vítaj medzi chodiacimi cicinami a vaginami, kámo, ďakujem, vítam späť. A išli sme do Orange a nešli sme normálne do... No tam chodia ľudia, ale išli sme proste z boku, tam čo robí proste Segrina kamoška, čo to má nejako na starosti alebo niečo jak šéf. Tak sme tam proste vbehli dovnútra, ona že serus a tak bla bla bla. Ona povedala hneď, no jasné, prenesené číslo budeš mať zľavu pičoviny, že telefón si zoberieš hneď teraz, tak to by ho podala hneď, že ktorý chceš 64 28, ktorý chceš, tak to by ho podala nový telefón, že to si už nehaj, že to je v pohode, to potom spravím papiere. Že druhá karta, jasné, 6 gigový internet, ja neviem, 6 eur, 6 gigový internet 6 eur, s tým, že vlastne mi dá aj druhú simku a budú sa šerovať navzájom. Vlastne, že keď na jednom zoberiem 4, tak druhý budem mať iba 2 a keď mi to dojde, tak si môžem kúpiť za 6 eur ďalších 6 giga či koľko, vieš. Úplne to hneď vybavila ako kokot, len som musel prestúpiť z Telekom do Orange, no. Halus jak kokot. Odpadol som, vieš, ak to rýchlo vyriešila, ja hovorím, že ak mesačne k paušálu niečo platí telefónu, ona, že čo? Že nič. Takže čo to kurva? Že ako budem platiť mesačne. Ona, že ten paušál by bol 40 plus ten internet, to by bolo 48 asi, a ona, že 32. Alebo tak nejak to vyšlo, hovorím, že OK. Takže za 32 mám neobmedzené všade, aj do zahraničia, aj do USA, aj neviem kde, ja mám tam ešte aj 6 gigový internet, s tým, že mám aj datovú kartu na 6 giga. Si kokot, takže mám vlastne dva telefóny, obidva sú Orange, ale z jedného sa nebude dať volať, jeden bude iba na internet. Tikár? Jak šéf. Takže za 32 ešte kamarátko pohodička. A to ešte počúvaj, to ešte predtým, než som všetko si dobral telefón, tak som musel ísť do Telekomu, že, a som sa tam prišiel pýtať, že prosím ťa, kedy mi končí viazanosť. Iba som otvoril dvere a že hej, taký chalanisko tam bol, že prosím ťa, kedy mi končí viazanosť. A on, že číslo, iba v dverách som mu nadiktoval a on, že skončil 9.7. Ja hovorím, že ďakujem, že majte sa. A odišiel som preč. A asi hodinu potom, jak ona vyplnila to prenesenie čísla, tak Telekom mi napísal SMS-ku, že kokot, počúvaj to. Počkaj, ani to prečítam. Kde to kurva je? Vážený zákazník, žiadosť o prenesenie čísla, BEM, akceptujeme, Telekom. A SMS-ka asi 20 minút potom, špeciálna ponuka, iba pre vás. Za 5 eur mesačne dostanete, ja neviem, všetko, ty kokot. A hovorím, že kokot. Že to už je neskoro, chlapci, že už som v Orange. Hej no. Day off, že? Hovorím, že mám day off, ale pozri sa, ako to dopadlo. A nebudem to chvíľku, ja iba dopijem toto kávu. Ja si potrebujem od vás oddychnúť, chápeš? Čo to je spíči s vami tu byť každý deň. Ako nemyslíte si, že je one.
Že nedostávam rakovinu z vás, keď som tu normálne každý deň. Profík. OK, chat. Takže momentálne plán, čo ideme teraz spraviť, je, že vypnem stream a zapnem ho niekde pred barákom s tým, že ho zapnem z telefónu a ideme uloviť Pokémonov nejakých nočných, neviem kde ešte, OK? A bude to trvať približne iba 30 minút, bude to iba test streamu, či to vôbec pôjde, aká to bude kvalita a približne za pol hodinu príde frajerka, vieš, takže budeme iba tak približne pol hodinku. Využijeme jeden nejaký stop a s tým, že tam dáme Lucky Egg, Incense a ešte Lure použijeme. Všetky to 3 veci použijeme to 30 minút, že 30 minút budeme loviť Pokémony, nebudem vidieť chat, takže kokot Sorač. Halo, to čo ti jebe? To je ozvená kokot. Halo, teraz ma aj počuť, či není? Napíšte, že ma teraz počuť, dobre? Je ma teraz počuť, alebo není chat? Je ma počuť, alebo není? Tak som to nastavil, dobre, som rád. Som rád. Tu máme nejakých chytačov nočných, dívajte sa. Idú s nami, ale vieš, čo najhoršie? Že ja teraz vlastne, takže ma počuť normálne už, hej? Ty jedna streamer, ty kokoček, ale jebe ti? Však vieš, že je totálna pičovina, že ja budem bez četu. Dívaj sa. Ja teraz dám Pokémon Go, dívaj sa. A idem, chápeš? A idem. Ty kokot. Predná kamera. Počkaj, jak to držím, ja kokot. Nemám chat. Budem sa vybrať sám jak kokot. Ja keď som mal jedného vývra online chat. To nie tak dávno. To nie dávno. Počkaj. Je tu nejaký lovec Pokémonov. Som zvedavý, či niekoho stretnem, alebo nie. Stále nič, počkaj, nájdem tam zvuky. Na max. Mám pustené. Počkaj, táto aplikácia by bola po piči, keby cez tú aplikáciu tu niekde vľavo behal, že by som videl, čo píšete. To by bola najväčšia jeba. Najväčšia. A povedzte mi, aká je kvalita. Treba tam najebať 720p, alebo vlastne si mi to nepoviete, čo? Treba tam najebať 720p, alebo môžeme nechať to 480, lebo teraz sme 480 na 30 fps. Možno to je kvôli tomu zle, že to je v noci, kábo. Tak túto kamaráda, keď niečo zhúkne teraz, tak som v piči. Počkaj, zasvietila sa lampa za mnou. Prečo som nešiel autom? Lebo sa treba prejsť, kábo. Treba sa prejsť. Tu by mal byť kúsok odo mňa. No jasné. Počkaj, kde som? Čo ti jebe? No jasné. Kúsok odo mňa je. Fúha. Dúfam, že tu nikto nebude takto v noci, ty kokos. Asi tam piči teraz vidíte, lebo tu je strašná tma, ale kurva, nám tam nebudú ľudia stať nejakí. Tu bude pekná pičovina, že čo tu robíš, mladý pán? Nechceš si za nami sadnúť? A poviem, že kokot jebe ti, chytám Pokémony. Sa pozerám, na či mne jebe. Dobre, púšťam, viete čo? Dávam si, dívajte sa. Takže. Itemy používam. Počkaj, toto až za chvíľku. A používam. Ideme dať Incense. Itemy Lucky Egg. A keď prídem na toto miesto, tak už je tu prvý. Ty kokoče, dívajte sa. Hneď prvý súboj. A je to tu. A je to tu. Hneď prvý 67. Ty kurva vyjebaná. Mám ho? Mám ho. To je kokot skurvený. Do A. Tak ja nechytím ani jedného. To je kokot pojebaný. Bojuj. Mám ho? Prosím. No poď. Easy. Woo. Prvý Pokémon večera, chat. 220 XP ak nič. Nice. Za chvíľu sme tu. A tu použijem ono sa to volá Lure, modul. Ja to použijem na Pokéstop a vlastne pol hodinu budeme mať šancu, že sa zjaví nejaký vzácny Pokémon, chat. Pol hodinu. A sme tu, najskôr tú pičovinu roztočíme, ale až za chvíľku skúsim použiť ten Incense. Čo to spraví.
Nie, lurmotul. Jak ho použijem? Jak ho kurva použijem? Jak ho použijem, kurva? To on sem nepôjde? Robíš si piču? Jak sa dá použiť, kurva? Ukáž? Itemy. Prečo to nemôže byť použitý ten skurvený kokot? To sa musí nejako ísť. Aha. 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 Mám ho? Je to tu, ty kakát. A tu lavička aj, jaké príjemné. Už je tu. Čože to je Magikarp? Kurva, Magikarpa! Ty kakát. No poď. Rip. Skurvený Magikarp. Hneď prvého, ty kakát. Už len 300 Magikarpov a máme oného. Mám ho. Easy. Dívajte sa, aké to tu je príjemné. No a tu to bude pohodička. Lavičky. No, tu budem chodívať chytať Pokémonov. Dúfam, že tu nie je ugrcané alebo niečo. No ukáž. Som to Gime by mal byť kámoš. Jervis, to je kámoš. Je tam. Araj, aj to je kámoš. On to hrá tiež, ja ho zajebem. Však to je pišta. Ja ich prídem rozjebať obidvoch. Kurva. Za chvíľku. A neviem, či ja to mám prechádzať, alebo to mám takto stáť, kurva, chat. A viem, že máme pol hodinu iba. Čo to je vedľa mňa, ukáž? Samé rataty a píčoviny, ináč to je jeble. Ja som v skurvenej oblasti. Na budúce pojeme niekde inde. Keď pojeme s Maťom, tak pojeme niekam do Trenčína. Pri Hradce, alebo tam. Pre nejakú veľkú pamiatku, vieš? Tu samé píčoviny, pozri sa. Toto ide, alebo nejde? Položím iPhone. Ujebu ho. Píče. Vlastne, a to normálne ujebali tú točku, že sme v Dubnici, pozri sa, no jasné. Ujebaná. Nemám tu ani cukrík, ani nič. Počkaj. Nič. Počkaj, dá sa toto minimalizovať, alebo nedá? Kurva, keby sa dá táto aplikácia minimalizovať, tak by som si mohol pustiť chat, že? Žebrak skurvený, čo ma otravuješ, ty kokot. Neviem, či ma vidieť. Chat, prosím. Čo tu je? Psyduck! Ty kokot! 39 len! Ty žebrák! Koča! Psyduck. XL 28 kg, však to je tučko jak kokot. Ok, sme level 9, pripravte sa. Teraz prídeš len rieba. Takže môžeme upgradenúť jedného Pidgeota, pretože mám 50 Pidgey Candy. Takže je na to pripravený. Nie, možno to je waste, možno nie, ja neviem, ja sa tomu nevyznám, ok? Dám to len tak, YOLO. Dívajte sa. Tyko. Halo? Je to on? Koľko má? Prosím, buď veľký. Buď veľký a tvrdý. Jak sa tento kokocký vták volá? Pidgeot, klasický. Koľko má? 434. Čo si kokot? Nice. Máme 400. Level 9. Niekto tu je. Ukáž? Ratata skurvená, ale do píče. Tak mám na ňu kliknúť na tú kurvu. Jo. 125 si kvota je dosť vysoká. Fúha.
To je dosť akože pohodičke. 125 je príjemná celkom. Tik. Ale 400 PG od ty kokot, s tým proste príjem. Počkaj. Možno môžem evolvnúť aj tú ratatu. 156 horsey si kozom kedy chytil. Koľko mám ešte na PG-ho? Mám iba 4 candy, takže s tým nemôžem spraviť nič. S Raticateom nemôžem spraviť ani kokot. Z Ratatu ukáž. Ratatu môžem evolvnúť. Chat, chceme Ratatu evolvnúť, alebo nechceme? Kurva. 125 uplatí sa to, alebo neuplatí? To je expo. Však? Neviem, že sa to oplatí, alebo neoplatí. Kurva. Ešte máme 18 minút, chat. Ešte 18 minút máme. A koľko to žere bateriky ukáž? Tu som na 79% a tu som 88 s týmto, čo kamerujem. Mám ho! Ty kozo som jak hodil? Dívajte sa, teraz vám ukážem, jak sa hádžu pokebali v Dubnici, dobre? Dívajte sa. Roztočíš. Rip. Chyť ho. Koľko mám? 172? Ty kokot. Ty kokot. Halo? Nie, to za to, že som mantavý kokot. S týmto palcom skurvený. Pozri sa, aký mám palec, aha. Čo dokáže robiť ten palec? Pozri sa, vidíš ten pohyb? Cringe jak kokot, že? Máme Magikarp chat. Neviem, či chcem evolvnúť tú Ratatu, alebo nechcem do píče. Či mám čakať? Ok, dávame evolve, máme píči. Chat, ide Ratata, dívajte sa. Mám píči. Mám piči. Z Rataty sa stáva Raticate. Tudú. Keď ma niekto počúva, toto cez toto okno, tak ti hovorím, že si myslím, že som úplný kokot. Jak je? 332? Rip. Rip. To je ako pek... Ako to by bol povedal, že o pol jednej budem oné. Čo ti jebe? To keby... Počkaj, to vy neviete, čo sa stalo? Však ja som išiel pred barák a tam bola sestrenica s nejakými dvoma chalanmi. Jedného som... Vlastne to boli dva bráchovia asi zrovna. To boli vlastne dva bráchovia. Poznám ich, jasné, od malička asi. A že kam idem? A ja hovorím, že to sa ani nepýtať, že to mi neuveríte. A oni, že kam ideš? A ona, že hádam, nejdeš chytať Pokémonov. A ja, že čo ti jebe, že jasné, že idem. A on čau, hneď vyťahol telefón pred mojim barákom a že kokon on loví tiež, že to ani nič. Že to ani nemám stresovať, ty kokos. Čo ti jebe? Čakaj, položím takový telefón a pozriem si nastavenia, že sme nedá niečo spraviť naviac. To je nejaký... Čo tu je? Ďalší Magikarp, ale nech ide do píče už. Magikarp. To už je toľko, ja som ich nevedel nájsť. Jebe mu. To je kokot. Počkaj, dám mu nažrať. Dám mu raspberry. Ale 50-ka. Tohto jak chytím, tak z neho bude jaký ty kokot. 50-ka. Mám ho. Jo. Mám ho. Magikarp. Dobre, koľko je ešte? 14 minút? Aha, PG tu je podo mnou. No poď. PG. Serus. Desinka, no poď. To len tak. Aby sa nepovedal. To čo kurva mu zajebalo? Hej, desina. Si kokot, 2 pokebaly. Si kokot. To čo robí? To čo mu zajebalo? To je tak toto nie, chlapci. Headshot bitch. Dívaj sa, už je tu auto. Idú pre mňa. Pozri sa. Už sú tu. 100% nie. 100% prišli kýdať Pokémonov za mnou, kým teda lúr. Haló? Prosím? RIP aplikácia v píči. Zamrzlo mi to. Môj lúra skurvený Magikarp je v píči, pozri sa. Čo tu krúžia na hode? Pozri sa. Nenápadné ako kokot, chlapci.
Skúsim to zrušiť, pozri sa. To koľko mám popúšťaných píčovín. Nazdar. Ale čože, Adam sa nechytá. Môžem si k tebe sadnúť? No a poj. Čet, máme tu pleba. Zdravím stream. Nazdar. Som videl, že To nič. streamuješ, tak si No to a? pozrieť. Dívaj sa, máme ho. Okuláre o 12:30 jak šéfši o 1:00. No ukáž, čo si tu chytil. Chytáš, nechytáš? Nechytá. To fakt? Už ma to omrzelo. Ty nechytáš? Už nechytám. Jak to? Iba som ťa prišiel pozrieť. Ty si šéf. Sám si tu, či? Áno. A kde bývaš? To ešte nemôžem povedať. Nemôžeš? Pre moje súkromie to nemôžem povedať. Jaj, by som ťa obťažoval potom, Nie že? ty, ale... Ostatní, aha. Ostatní, no. Zas by chceli, ale... Koľko máš rokov? 18. 18. Mhm. Shit, máme tu dospelého. A všetci píšu, že nás kúkajú deti a pozri sa, si dospelý a jebe ti? Nemôžem ho chytiť. Koľko si chytil? Či žiadneho? Vieš, 2 a potom ma to omrzelo. Ale Bulbasaura a ten druhý bol taký červík. Tebe jebe. No. To keď s tým začne, nemôžeš skončiť. Počkaj, jemu zajebalo, ale tomuto. Musím ho dať nažrať asi. A koľko tu už sedíš, preboha? Ja som videl 20 minút, pred 20 minútami som videl, že streamuješ, takže musím ťa ísť pozrieť. Neškodáme ľudí, ja nemám čet ani nič, ja sa rozprávám so sebe ako kokot, vieš? Bolo tam 3000 ľudí. Hej? Kurva, pozri sa na tohto buzeranta. Nemôžem ho chytiť, tento Magikarp sa hýbe ako kokot. Takže 3000? Kokot? Taká pohoda. Jak bývaš ďaleko ďaldo? 15 km. Ale kokot, tak si prišiel za mnou 15 km? Ty si veľký pán. Som tuto v Dorse a uvidel Kurva, nemôžem ho chytiť. Uvidel som, že streamuješ a... Koľko je v Dorse ľudí? Veľa. Veľa, že? Piatok Plnka. skoro. Počúvať, ja tohto... Ja potrebujem chytiť, že tohto na 100%. Jebe ti to kam letí. A prečo som... Podrž tú kameru na chvíľku. A ten telefón, a potom nechým do dvoch rúk. Dobre. Dívaj sa, teraz ho chytím ak nič. Prečo tu sedím? Šelo... Počúvaj, tento Magikarp je nesmrteľný, ti hovorím. Ale toho, A keď tu vidím, musíš trafiť do toho zeleného? na ňo sa musím trafiť nejakým zázrakom. Mám ho. Prosím, nech to vyjde. Mám ho. Dík. To bola spolupráca, že vidíte to. Vidíte to. Nie každý dostane na piči, pozri sa. Nie pri baraku a pohodička, čet, pohodička. Ja som sa bál zo začiatku. Ale koľko si Bál som zabál, sa zo pohoda, začiatku. to nestresuj. Preto Tak som není pri baraku, okuliare. tak nič. Hej? Ja by som ťa nepoznal, hej? Mhm. Ja si pil, či? Nie, však som na aute. Ja ty si na aute. Mhm. To na tomto si ty došiel? Nie. Ja, tak tam bol niekto iný, ja som myslel, že už ma sledujú nejakí blázni. Ja tiež si to chytať. Počkaj, nemôžem chytiť ani jedného, ty kokot. Aha, toto je ten červ, aj toho som mal. No. To je niečo na V. Vidlo, no. No dobre, opúšťam ťa. Už? Hej, opúšťam ťa. idem. Kokos. No dobre, tak mi podaj aspoň ruku. Mišo som. Čauko, ja som René. René? OK, René, čavec. Maj sa. Čau. Jo, stretli sme pleba a mám psajdáka, ty kokot, vydrž. Mali sme psajdáka. 190! Si kokot! Tohto musím mať. Tohto musím kurva mať. Čet, prosím. Na prvýkrát 190 na psajdák, si kokot. Máme ho. Easy. 190, chlapci. Ešte niekto tu? Ešte niekto už. Asi je vzduch čistý, nikto ma už nesledoval, čet, nikto ma nesledoval. Že bál som sa, tak som si dal okuláre, ja ho zajebem. Ešte 2 minúty, čet, ešte 2 minúty a potom vás uvidím, dobre? 2 minúty to využijem, potom pustím chat, kým prídem domov a... Mne sa to oplatí. Čo mám z toho, keď ho power-upnem? Skúsim dať tohto. Jeden power-up dám, dobre? Jeden. Power-up, čo to spraví? Plus 29 dostal. OK. Plus 2 HP, plus 29 CP. A čo ešte? Expo žiadne? Tak to chodí do piče, že vrah skurvený. Môžeme sa povedať, koľko máme oného, lebo chcel by som strašne ten počkaj, pič ho dám do kokota. Slabého desinku, uhni do piče, transfer. Jo. Donk. Koľko mám týchto Magikarp pičovín? 23, ty kokot. Fúha. Ten bude ako príjemný. Pekne fúka, ty kokos. Ide vlak, zapchaj si chat. Alebo pokčem pre vlak. Skoč tam! Skoč tam!
OK. Máme koniec, skončil aj modul, skončil aj Lucky Egg, skončil aj Inception, či jak sa tá pičovina volá skurvená. Všetko skončilo. Incense, ty kokot, Inceptions, ty kokot. OK, chat, máme to. Takže púšťam chat, alebo myslíte, počkej sa tam ešte niečo nájdem? Počkám do podchodu. Kurva, vlastne na chvíľku asi vypadne signál, lebo budem v podchode. Pozriem chat, či sa tu už rozbehlo. Please. Jak ho... Do piče skurvené, jak funguje ten chat. Skúsim to vypnúť tú aplikáciu a zapnúť od znova. Rest. A chat je tu vpravo, sa mi zdá, túto. Choď sa s nami ešte prejsť. Tam bol najlepší signál. Modré, ne? Kto je kurva? Ja René. Chub nový. Čaute, čo vás vidím. René stream. Čo dáme mu moda? Našemu plebovi novému. Choď sa s nami ešte prejsť. Na budúce chat. Môžeme ísť potom s Maťom alebo... Ale do piče, ja neviem, ako to si dávaš fragy. Ty si taký kokot. Čer, povedzte, že som dobrý jak kokot. Ževácky, počať ten Reddit tak čupí. Áno, Žolík, áno. Áno.